Ahojte, dneska sa budeme rozprávať o oceánoch. Vy ľudia poznáte 5 oceánov. Poďme si ich teraz spolu vymenovať. Prvý je Tichý oceán, ten je najväčší. Druhý je Atlantický oceán, odtiaľ pochádzam ja. Tretí je Indický oceán a potom sú dva studené, Severný ľadový oceán a Južný oceán. Tam je taká zima. No a tieto naše oceány my morské víry nerozdeľujeme. Pre nás je to jeden obrovský svetový oceán. A tento svetový oceán pokrýva 3/4 našej planéty. Viete, koľko je 3/4? Môžeme sa na to spolu pozrieť. Asi toľko to. To je veľa, že? Keď si rozdelíme našu planétu na 4 časti, tak 3 časti z tých 4 sú vody. A viete, prečo sú tie naše oceány také dôležité? Okrem toho, že nám pomáhajú s reguláciou tepla, čo znamená, že nám na našej planéte nie je nikdy príliš teplo, nám pomáhajú aj s tvorbou kyslíka, ktorý dýchame. To znamená, že každý druhý nádych pochádza z oceánu. Oceány nám tiež pomáhajú s tvorbou práce, prepravy a živobytia pre množstvo ľudí. V oceáne žije veľa rýb a chalúb, ktoré pomáhajú ľuďom napríklad s tvorbou liekov. A to je na dneska všetko. Takže ak máte nejaké otázky, napíšte mi komentár pod video alebo poproste maminu a otcina o pomoc a ja vám v ďalšom videu na vaše otázky odpoviem.